Nakrúcanie mysteriózneho thrilleru Trhlina bola výzva nielen pre tvorcov a hercov, ale pre všetkých zúčastnených. Niekoľko mesiacov, ktoré strávili v lesoch s nepríjemným pocitom strachu, po niektorí dodnes vnímajú. Podľa mňa to je žánrový posun v slovenskej seriálovej tvorbe, keď to tak jednoduchšie nazvem. Lebo mysteriózny thriller sa netočí tak často. Nepatrí medzi tie mainstreamové žánre a tým pádom, že máme túto možnosť, tak ju chceme využiť, pretože možno, že sa už nikdy ďalšia možnosť takáto nenaskytne. A využili ju, ako sa len dalo. Štáb, herci, dokonca aj sám autor neraz museli pretrpieť naozaj kruté podmienky. Zimu, mráz, sneh, tmu a samozrejme strach, len aby filmová verzia románu Trhlina pôsobila čo najvierohodnejšie. Tie scény sú, ako keby mi vypadli z imaginácie. Je to úplne to sedí a to, ako vybrali hercov a herečku a to, ako ich primaskovali a upravili, to je proste geniálne. Bolo to nielen úžasným prístupom režiséra, ale aj technológiou, ktorou Trhlinu nakrúcali. Trošku inak tomu pristupujeme ako k bežnému seriálu, takže tie aj záberovo je to trošku iné ako pre televíziu. Teraz sa snažíme, uvidíme, aký bude výsledok, ale myslím, že to je dobrý. Postava autora je aj vo filmovej verzii veľmi dôležitá a bravúrne sa jej chopil Juraj Loj. Všimli ste si tú podobu s Jozefom Karikom? Ja si nemyslím, že existuje niečo také ako objektívny fakt alebo skutočnosť. Realita je vždy len priesečníkom úhlov pohľadu zúčastnených, ďaká čomu vieme odlišiť racionálneho, iracionálneho, blázneho, príčetného. Že nakoniec sme sa spoločne rozhodli pre vydanie v jednom celku, pretože ten príbeh bol myslený ako jeden celok, je to jeden organický celok a akúkoľvek by sme to delili, tak tá dynamika by sa vytratila. Na začiatku nakrúcania priznali obavy, ktoré tento príbeh vyvoláva, vlastne iba ženy. No keď sa blížil záver, odhalili svoje pocity aj muži. Keď som dočítala knihu, tak v tú noc sa mi snívalo, teda mala som také nejaké svoje paranoje, že som sa zobudila, že mi niekto stojí vo dverách a pozerá sa na mňa, tak som začala úplne kričať, že nie, prestane, choď preč, pomoc. Občas ma ako keby ten pracovný svet napadá aj počas noci, čiže niekedy sa mi naozaj sníva. Snáď to už prešlo, aj keď Trhlina sa dostane asi každému pod kožu. Alexandra Pavlovičinková, televízia JOJ.